Naša škola získala akreditáciu na Erasmus v januári 2023. Národná agentúra akceptovala projekt Zdokonaľovanie odborných zručností a kompetencií mladých gastronómov v prostredí zahraničných prevádzok odbore Hotelová akadémia. Cieľom druhej mobilitnej aktivity bolo rozvíjanie odborných kompetencií pri využívaní hotelového rezervačného, reštauračného a ekonomického systému v prostredí hotelov prestížnej siete Czech-In, známej prvotriednymi službami. Czech-In Hotels s.r.o. je najväčší hotelový reťazec v Českej republike. Vo svojej sieti má 28 hotelov a prevádzkuje 32 gastronomických zariadení. V termíne od 24. marca do 12. apríla 2025 sa 14 žiakov odboru Hotelová akadémia zúčastnilo projektu Erasmus Plus v hlavnom meste Českej republiky. Erasmus Plus v Prahe žiaci vnímali ako vynikajúcu príležitosť vycestovať do metropolity Česka. Počas týchto dní získali profesionálne skúsenosti, sociálne zručnosti a naučili sa pracovať v kolektíve. Svoje nadobudnuté zručnosti, vedomosti a kompetencie účastníci zdieľali so svojimi spolužiakmi, učiteľmi a verejnosťou z radou partnerov školy. Prostredníctvom pútavej prezentácie žiaci opísali používanie hotelového rezervačného systému v sieti Czech-In. Charakterizovali, ako v praxi funguje prepojenie a využívanie hotelového rezervačného systému s internetovými rezervačnými systémami a využívanie kompatibility hotelového rezervačného systému s ostatnými systémami. V rámci hotelovej siete žiaci pracovali väčšinou v 4-hviezdičkových hoteloch. Charles Central, Color Factory, Iris, Plaza, Josephine, Metropolitan, Mercure, Adler, Wenceslas Square, St. George, Louis Leger, U divadla a Uno. Všetci 14 účastníci predstavili svoj zverený hotel, v ktorom nadobúdali nové pracovné skúsenosti počas takmer 3 týždňov. Pútavé rozprávanie bolo obohatené zaujímavou fotodokumentáciou a spestrené vtipnými zážitkami. Workshop, ukončený diskusiou, vyvolal u žiakov pozitívne ohlasy. Svedčia o tom slova jednoho z nich? Dúfam, že škola bude pokračovať v tradícii realizácie projektov Erasmus+, a aj ja sa budem ich môcť zúčastniť.